V dnešnom vlogu uvidíte, ako sme sa trápili na strániku. Ďakujeme. Ahoj, nejdem ti hádzať, prepáč. Do riti. Do riti. Do riti. Do rite. Marošinko, máme prúser. Za bajk, za bajk, za bajk. Čaute. Kde to sme dneska? Na strániku. Ideme šlapať? Áno. Tešíš sa? Ani tak. No hej. Neteší sa, klame, nemáme elektriku. Bereš ho? Hej. No, tak keď si šiel dopredu, opatrne. Fakt ideme šlapať? Hej. Tak poďme skúsiť. Čo je zle? Je tu sneh ľad. To není ľad, to je len sneh. A máš vysoko sedadlo, tak neblbni. Tu máš. Ako doma je to voda. Vymyselník. No neviem, či sa to auto chodí. To som si peknú blbosť vymyslel, že? A je. Maroško, len keď sa tam takto narveš, tak ja potom nemám ako ti ho preniesť. A ty tvoj? Ja si ho prehodím. Mánačo. Nie som, mne to chvíľku trvá. Mne nikto nepomohol. Musím si sám prehodiť. Do riti. Fľašu som nezobral z auta. No máme len jednu. Už počujem cestu. Dobre? Hej, daj trošku ťažší. Ja musím zastať. Prečo? Zvládnem tak nejlepší. Čo ti robí tu? Musím zastaviť. Ukáž. A to ti robí prehadzovačka. Super. Ideš sám? Len dáme táhlo, dobre? Už sme mali niečo ako defekt. Museli sme sa vrátiť do basecampu, teda ja. Tak teraz trpíme výšlap. A pamätám si to tu plitšie, túto asfaltku. Ale to je asi tým, že som tu bol sám, bez môjho Marošiho. Mali sme nútenú pauzu, že? A chceme pokračovať? Áno. A prečo nútená pauza? No lebo mi sfúklo koleso. Musel som ísť do auta. A hore je nejaká restaurácia. No hore je tam taký malý bar, ale to budeme musieť vyniesť úplne hore. To je ťažko bez elektriky. Priprav sa, velebnosti. Raz, 2, 3 a sleduj mi tú zadnú, dobre? Keby bola zase mäkká, tak už na to kašleme a ideme dole, dobre? Že to nemá význam. A pomalinky, pekne dýchaj, nemáme sa kam hnať. Poď, dám ti táhlo. Je to drina, čo? Už vidí, čo nás čaká, už sa teší, no ja sa ešte moc neteším. Ani ty sa moc netešíš? Našťastie nás najväčší stromy neoslovil elektrikár a Maruška vytiahol hore. A fakt ti nevadí, že ťaháš? Na chate Stránik sme si dali polievku, teplý čaj, ohriali sa a pokračovali ďalej bez Dominika. Ja si nezašiel ďaleko. Dávaj. No dávaj, Marošinko. Sme sa spýtali, ako sa volá? Áno, Dominik. To je krása, čo? Aha, tady o to si šiel ty. Áno, aj my ideme tadiaľ. To si pamätám, som myslel, že to je väčšia rovinka. Poď pozrieť sem. Zústanu svoj. No poď. Či sa bojíš? Hej. To je krásny výhľad, že? A kde je ten most? Aký most? Tunel, ty most. Tunel. Vieš čo? A tam. Odtiaľ sme prišli sem. Áno. No my sme museli spraviť taký veľký oblúk. A v Martine je stále slnečno, je to možné? Sa nám nejak slnečko neukázalo dneska, že? Ale to zvládneme aj bez slnečka, čo? Hej, ale aj tak je to viacej zima, ako som čakal. Osláveň, malo to byť vyhliadka, že by sme na ňu vyhliadli. Ja, že až tam, ale to je láska, to není vyhliadka, to je vysielač. To skúša. Tlak ti dávam. Okuliare sú tu. Ale ešte máme čas, ešte ti potrebujem dať aj dole sedadielko, dobre? Ahoj, nejdem ti hádzať, prepáč. Hodíš mu? Ja? Aha, chce? Môžem mu hodiť? Kľudne môže. Ako sa volá? Atrej. Atrej? Ty máš nádherné meno Atrej. To len tak slabšie, dobre? Aby som vám ho nezahodil desi. Maroško, aj ty opatrne háč, dobre? Aby sme psíkovi neublížili, Atrejovi. Ja on mal toľko zranení, že... Čo, Marošinko? Ja si sem dala okuliare. No ale podľa mňa sa ti... Veď si ich kľudne nasaď. Ty sa budeš psíka teraz? Nie. To čo je?
Do riti. Do riti. Marošinko, máme prúser. Dobre? Počkaj. Dobre? Do rite. Čo? Mne sa zdá, že máš moc mäkký predok. A ja tu nemám pumpu. Skús sa tu napovoziť. Že či je to až moc mäkké, či sa nejdeme spýtať tu na, či náhodou nemajú pumpu. No mne sa už nechce. Maroško, aby si neublížil na moc mäkkom predku. A toto je blato. To je moc mäkké, že? Ideme, Maroši? Áno. A sleduj si, či to dobre brzdí, dobre? Bohužiaľ sa mi pumpu nepodarilo nikde zohnať, tak sme museli pokračovať takto dolu. Tak tu nadajme pauzu. DH. Nemáš ťažký prevod, Maroško, máš najľahší prevod. Aj mi spravíš? Áno. Naozaj máš mäkkú prednú, že neleď hneď. Dobre, najprv zisti, koľko ťa to pustí. Nie, že sa mi zabiješ. Stránik DH. Ja neviem, či to je DHčka. Lebo tu na všetkých ukazujú Red Bull stránik DH. No ale to sa volá stránik DH, ten trail je DH. Tu majú iba jeden trail? Viacej ich je tu, ale ja poznám len tento. Možné? No poďme. A neleď, prosím ťa, dobre? Sme tu fakt prvý raz. Krásne, Makronko! Že krásne! A niekto po ňom ide dole. Nejaký odvážlivec. Krásne, láska. Tak, a bacha, tu na to bude trošku náročnejšie. Ďakujeme. Poď opatrne, tam je taký dropík, tak skús buď zastať, alebo ho poď. Krásne, Maroško. Krásne. No jasné, tu ideme hore. To je taký skok cez cestu, ale ak nechceš, tak ho nechoď. Obchádzame skok cez cestu, je to dosť zamrznuté, ale ono sa to nezdá, ale je to celkom klože. No, ja počkám asi až na auto. Tu, moc máš mäkkú tú prednú, neuteká ti predok? Nie. Takže netuším sa v tom najlepšie, ale dokladne mi to ide. No jasné, len je to dosť tvrdé, že aj celkom sa šmíka. Takže cítim ako mrazený. No, tak si zohrej prsty. Ale ako? No daj si ich k sebe a vtedy sa ti zohrejú. Tu je taká strmá pasáž, že musíš ísť za bajk a tam je taká pekná klopenka, dobre? Hej, to budem brziť. No, jasné, žiadne veľké rýchlosti. Hej, snažím sa, čo najcentrovanejšie. Môžem? No poď. Dobre, som za tebou. A hlavne nepanikár, prosím. Dobre? Krásne a za bajk. Za bajk. Tak, krásne, Maroš. Haha. Maroško, nepoznáš to tu. Kde tak letíš? Hej, poď cesto, neboj. Nemôžeš zastavovať. Čakaj na mňa! Boha, jak sa klože. Ale to si dal ako pán hen tú strminu. Som sa inak bál o teba. Korene, ono je lepšie ísť vrchnú ako spodnú. Hlavne na tom nebrzdí. Pauza, čo? Toto bola tá najťažšia pasáž podľa mňa. Už teraz to bude také endurovejšie, také že klopenky,
Moc sa šmýkalo? Nie. A cítiš vpredu tú mäkkú dušu? Hej. No ale hlavne cítim toto. Čo? Toto. Čo? Toto. A čo je s tým? Ja neviem. Nič. Čo je to moc mäkké? Hej. Asi. No nie úplne, ale je smäté. Môžem? No jasné. S tým ramenom. Skáč, neboj! Krásne! Predok drží. Takto? Čo? Takto? No môžeme ísť takto. Počkaj. Počkaj, podľa mňa sme zle. Naozaj? Aha. Podľa mňa sme zle. Poď, vytlačíme kúsok. Áno, to je čistka, keďže máme... Aha. Že toto bol kedysi podľa mňa starý trail, ktorý zrušili. A teraz poďme radšej tať, alebo aj tu na dole bol trail. Ale tam vyzerá, že je ťažba. A to bol dobrý skok. No jasné. Ideme? Hej. Prídeme, keď bude trošku mäkšia tá zem. Poď cez tie korienky. Krásne. A ja idem spodnú. Hej, tu na do stromov, do stromov. Krásne cez tie korene. Bohač, ako sa na tom šmíka. Ja spodnú. Jo. No to záleží, čo chceš. Či ideme okolo skokov, ale to asi ich skakať nebudeme, lebo tie sú veľké. Alebo chceš takéto enduro jazdenie. Asi enduro jazdenie. Hej? Tam máš skoky? Nie sú. Tak poďme túto DH-čkovú airlineu, ale neskáčeme, dobre? Obchádzame skoky. Pozeraj, že môžem ísť takto skoky, neviem či... môžem ísť takto, že neviem či... kde bude obchádzačka, či na tejto alebo na tejto, ale ak bude na tejto, tak môžem ísť takto? Trošku, hej, uvidíš. Toto by si mohol. Takto do boku. Tento je veľký. Aj veľký pojazd. Skoro som sa neodrazil. A tu na to bude také ešte zaujímavé. Dobre. Macron. Bál som sa. Poď. Poď, tu nás si to ešte uží. Posledná klopenka. A vítaj dolu. Bracho. Poď. To bola zábava? Áno, videl si, ako som skákal? Tak slabo. No bolo to slabé skákanie, veď sme tu boli... No ale veď sme tu boli prvý raz, tak čo čakáš? Ale dobre som skákal. Doslova. Tak ste to videli, toto bol náš stránik. Dneska to bolo viacej o technických problémoch. Od začiatku sme dostávali veľa signálov, že by sme vôbec nemali ísť hore. Nakoniec to bol celkom príjemný deň. Vďaka Dominikovi, ktorého sme stretli, že? Čo ťa potiahol? Maroško, a páčil sa ti stránik? Áno. Pôjdeme ešte niekedy? Áno. Maroško, nejdeme ešte raz? Prečo? Lebo je veľa hodín. Čaute.